Takže nejaké tie dve minúty cca, podľa mňa tej výzve mali vítať už prvých bežcov a ako som vravel, tak ako píše tradícia, už 98 rokov v Košiciach nebudeme robiť nič inak ako všetci fanúšici roky pred nami povzbudzovať, tlieskať. A všetkýve tlieskačiky a máte tam aj balóny, aj vlajočky, takže poďme urobiť ročník 2021 poriadným a veľkolepým, keďže ten rok dozadu 2020 bol oč... dostal strieborný status, takže táto naša košická trať. A strieborný status, čo už samozrejme vo svetovom meradle niečo znamená. Ako som spomínal, je tretí najstarší maratón na svete, je to Bostonskom a Jonkerskom maratóne a úplne najstarší maratón v Európe. Senia Košice, prípadne Košice, Levešany Košice a tak ďalej a tak ďalej. Teda tá trasa sa od roku 1000 cyklistov a prvé auto, ktoré prichádza, a teda prvé minútky, my sme to mali zažiť. Košičania a všetci hostia, ktorí prišli do Košíc práve na tento špeciálny event, tak vás poprosím a myslím, že ani nemusím prosiť, aby sme do toho dali hneď úvodných kilometroch veľkú energiu. Začínajú vynehrať spoza rohu a pretínajú roh ulice Hlavnej a Komenského. Manzona PSK, privítajte ich tak, ako sa na Košice patrí. Košice Pins Marathon, krajne 21. Vojko tu Slovakia, Field Energy from PSK, Panzor. Tak to sú bežci, ktorí zaujímajú. Ďakujem za pozornosť.
toto sú Košice a vítame nielen košických bežcov, ale aj bežcov zo všetkých kútov Slovenska a zo všetkých kútov sveta. Práve boli opatrenia, ale je veľmi príjemné vidieť v roku 2021 peknú veľkú účasť Košice a ulici a Košice ľudí, ktorí prišli do okolí už o 9 hodine ráno. Košice, to je tá energia, ktorá vždy od ktorých ranných hodín vykroje týmto mestom. Tam máte aj svojich príbuzných rodinu, tí, ktorí bežia, tí, ktorí proxy obrénovali.